Reportáž o kauze Hedviga Malinová, ktorú sme odvysielali pred 2 týždňami, vzbudila množstvo protichodných reakcií. A pritom sme neurobili nič iné než to, že sme porovnali verejné vystúpenie ministra vnútra s faktami uvedenými vo vyšetrovacom spise. Rozhodli sme sa preto podrobnejšie preskúmať, ako pri vyšetrovaní tohto činu polícia postupovala a dospeli sme k mnohým zaujímavým záverom. Možno tým najzávažnejším je zistenie, že vyšetrovanie sa od samého začiatku uberalo len jedným smerom, a to dokázať, že Hedviga Malinová si celý skutok vymyslela. Čo sa vlastne v pondelok 25. augusta stalo? Išla Hedviga Malinová z tohoto domu celkom pokojne na skúšku, alebo bola rozhodnutá za každú cenu sa jej vyhnúť? Nevymyslela náhodou s niekým plán prepadnutia, aby mohla zdiskreditovať novú slovenskú vládu v zahraničí a rozpútať národnostné vášne? Alebo nestala sa obeťou spravodajskej hry? Tak to všetko sú otázky, na ktoré nepoznáme odpovede. Ale mali by sme. Vyšetrovateľ sa ani nepokúšal zistiť, čo Malinová pred skutkom robila, s kým sa stretla a o čom hovorila. V ten deň cestovala do Nitry autobusom, stretla tam svojho učiteľa a tomu povedala, že sa na skúšku teší. Potom išla do Teska kúpiť chlebíky. Polícia si teda mohla vyžiadať záznam z bezpečnostných kamier a zistiť, či neklamala, ale nespravila to. Na tomto mostíku sa Malinová mala rozprávať po maďarsky s nejakými ľuďmi, ktorí sedeli v aute s maďarskou poznávacou značkou. Otázkou zostáva, prečo polícia po tomto aute nevyhlásila pátranie. Táto informácia bola podaná až 13.9. na jej tlačovej besede. Vtedy už vyšetrovateľ trestné stíhanie zastavil. Zarážajúce je, že obliadku miesta činu polícia vykonala až po 4 hodinách od nahlásenia skutku. Nebol vypracovaný podrobný plán, ako boli rozmiestnené nájdené predmety. Polícia nezisťovala, či sa tam nachádzajú aj iné stopy, napríklad pováľaná tráva či otlačky po topánkach. Nebolo vyhlásené pátranie. Nesúhlasím s vami vzhľadom k tomu, že na druhý deň o 7. teda 26.8. o 7 hodine 37 minúte pátranie pod týmto identifikačným číslom 181 SV 06 bolo zaslané 61 mediálnym partnerom, kde v prílohe boli aj uvedené identifikaty, ktoré sú momentálne tu. Isté, ale myslím oficiálne pátranie, ktoré vyhlasuje polícia. Pátranie v rámci čaje mesta, kraja, celoštátne pátranie. To mám na mysli. Na túto otázku vám presne neviem odpovedať. Polícia tvrdila, že preverila okrem iných aj podozrivú osobu, ktorej podoba sa mala zhodovať s portrétom zhotoveným na základe Malinovej výpovede. Táto osoba mala vraj alibi. V spise sa však údaje o takejto osobe vôbec nenachádzajú. Na tlačovej konferencii ste vyhlásili, že bolo preverovaných 620 osôb v súvislosti s útočníkmi. Chcem sa opýtať, odkiaľ ste tie informácie mali, lebo v spise sa nenachádzajú. Ja by som rád povedal, že všetky veci, ktoré boli v tomto prípade preberané, potvrdila aj prokuratúra. Tento prípad pre nás v tejto chvíli už nie je aktuálny. Oveľa závažnejšie je však to, že polícia dokonca porušila trestný poriadok, ktorým je povinná sa pri vyšetrovaní riadiť. Malinovú pod zámienkou opoznania 2 údajných páchateľov priviezli v sobotu ráno do Nitry. Prišli 2 policajti, ktorých som už poznala, lebo už u nás boli raz. Prišli s tým, že aby som zavolala Hedvigu, som im odpovedala, že Hedviga nie je doma, že je u priateľa. A že čo sa stalo, som sa ich pýtala. Že zadržali 2, ktorí budú samozrejme tí páchatelia a že Hedviga musí ísť povedať, či to boli oni alebo neboli oni a že to bude všetko trvať 20 minút, nič viac. Prišli k nej domov a vlastne so zámienkou, že mal identifikovať alebo si pozrieť profily tých vlastne potenciálnych nejakých tých páchateľov. A vlastne, že ich má identifikovať, lebo že majú vlastne určitý čas, minimálny čas na to, aby ich mohla identifikovať a že musí okamžite vlastne prísť do Nitry. Policajti pod zámienkou, teda falošnou zámienkou vylákali na výsluch v sobotu. Aký je váš názor na to? Je to vlastne v trestný poriadok to neumožňuje? Podobne ako všetky ostatné tvrdenia pani Hedvigy Malinovej, o tomto si myslím to isté. Podľa trestného poriadku svedok musí vždy byť riadne predvolaný, a to na základe predvolánky riadne doručenej poštou alebo osobne. To sa v tomto prípade nestalo. Ukázali Hedvige nejaký papier, že ju
predvolávajú na tú políciu? Ukázali nejaký papier? Žiadny papier. Žiadna reč nebola. Nie, žiadny papier nebol. Ani mne o tom nehovorili nič. Malinovú počas výsluchu nútili, aby sa priznala k zinscenovaniu prepadu, znemožnili jej telefonovať, zavolať právnika a dokonca si ju protizákonne nahrávali na videokameru. Že čo mám proti kamere. Som mi povedala, že nechcem, aby som bola na kamere. A povedala, že nie, oni to musia robiť. To je vlastne nič. Ten videozáznam, ktorý bol urobený z toho výsluchu, poskytnete tomu advokátu? Než by existovala ten videozáznam, tak by tvrdila, ako povedal na úvod, že na ňu bol vytvorený nátlak. Až sa zistil, že existuje, tak vlastne už ten nátlak nebol. To znamená, z tohto pohľadu je to pre mňa nedôveryhodné. A nie je dôvod. Prišla z toho výsluchu a som videl, že je úplne na dne z toho a ja som mal takú zlú reakciu, lebo som si myslel, že vlastne mi to urobilo naschvál, že si nechala ten telefón vypnutý, no ale ako náhle sadla do auta, začalo mi to vysvetľovať, že čo sa vlastne tam dialo, že to otočili proti nej a tak som volal hneď na to vyšetrovateľovi, že čo si mám o tom myslieť, že či to fakt obrátili o 180 stupňov a on jej výslovne povedal do telefónu, že on jej to hodinu vysvetľoval, že o čo sa tu jedná, že v žiadnom prípade to neotočili proti nej, že to je proste, že jej to vysvetľoval. A na to som mu dal konkrétnu otázku, či si máme vlastne zabezpečiť advokáta, že nie v žiadnom prípade. Som znovu zavolala na políciu a som už kričala a plakala a som povedala policajtovi, že Hedviga dneska ešte nejedla, nepila, nebrala lieky, hoci má. Kľúčový dôkaz o zinscenovaní prepadnutia, stopy Malinovej DNA na lepiacej časti obálky, tiež stojí na vratkých základoch. Vo vyšetrovacom spise totiž nie je zadokumentované, kto, kedy, akým spôsobom a na aký materiál zaistil sliny poškodenej. Polícia naviac nevysvetlila, prečo obálku dala skúmať až týždeň potom, ako jej ju Malinová odovzdala a čo sa s ňou v tom čase dialo. Polícia neskúmala, ako Malinová obálku mohla poslať. V čase jej podania bola totiž hospitalizovaná. Sporné sú i závery expertov z oblasti grafológie. Podľa prvého posudku experti vzhľadom na minimálny rozsah písma na blúzke a spôsob, akým bol nápis vykonaný, nemôžu zaručiť jednoznačný záver. V druhom posudku zas nevylúčili možnosť, že niekto iný napodobnil Malinové písmo. Doslova šokujúce je však zistenie, že polícia preverovala, s kým telefonovali Malinovej učitelia, a to 5 dní pred a 4 dní po incidente. O taktike vyšetrovania istotne nebudem verejnosť informovať, ale môže vás ubezpečiť, že je to štandardný a zákonný postup pri vyšetrovaní trestnej činnosti. Polícia však tvrdí, že preverovala Malinovej mobil, a to preto, aby zistila, či v čase incidentu medzi 7 až 8 hodinou došlo k hovoru. Iný dôvod na preverovanie polícia nemala. Určite nejde o taktiku, že polícia dala preveriť 8 telefónnych čísiel. Toto štandardný a zákonný postup nebol. Samozrejme, nepokladám za to normálne, prekvapuje ma to. Nechcem to nejak komentovať, ale skutočne ma to znepokojuje. Kam teda smerovalo od začiatku vyšetrovanie polície? K odhaleniu páchateľov alebo len a len k spochybneniu výpovede Hedvigy Malinovej s cieľom čo najrýchlejšie zmiesť zo stola nepríjemný medzinárodný škandál? To sa asi nikdy